Já jsem si vzpomínal, dneska cestoval vlakem, ono to moc času nebylo, trošku jsme se snažili pracovat, ale vzpomínal jsem si na to, jak jsme se hlásili na FAU, já se hlásil několikrát, já byl zasloužilý uchazeč a vždycky to bylo stejné, protože to byla federální škola, protože jsme byli federace, tak vždycky brali tři Slováky, tři Čechy, nebo čtyři Čechy, čtyři Slováky a kdy. Vždycky přijeli Slováci a úplně nás převálcovali. Byli výborný, bezvadný a vždycky nakonec my jsme se tak závislí zeptali, co dělají, kde studovali a tak. A odpověď byla pořád stejná. Učila nás paní Havránková. Já jsem si říkal, her God, co to je za babu tohle? Že ona je tak jako všechny úplně zblbne, že oni tak umějí a že jsou dobrý a tak bezvadní. No a pak je to krásnýho dne. Jsem paní Milotu potkal. Tak je to i té servisy. Mělotko Beštík z několika stanek najednou jsem tu dámu potkal a bylo to takové neobyčejně sympatické stvoření, že jsem zůstal úplně s úsou otevřenou, nevěděl jsem, co říct. A ona se chovala, jak kdybychom se znali od jakživa, prostě nějakým způsobem, možná se mi padl do oka, ale především ona padla obrovský do oka a mě řekl jsem si, že tahle ženská musí učit na FAMU a taky se to v té době posléze stalo. Já vítám paní profesorku Milotu Havránkovou, jsem moc rád, že tady je, jsem moc rád, že to paní doktorka Vartická s kolegyněmi zařídila, že tahle věc se může dneska odehrát, že se zítra odehraje snad i malý workshop. Je to senzace, Milotko, vítej a já ti přeju, aby se tím vás líbilo. Přeju to vynám, přeju to sobě, přeju to všem. Tak ja neviem, čo by som nejako proste na ten úvod povedala, ale asi toľko, že ja vôbec nie som taký ten typ prednáškovi, nikdy som to nejak moc nemala rada, ja som vždy obľúbovala proste ten osobný kontakt proste s každým jedným, nejak poznať každého, aký je, jak rozmýšľa, pretože všetci sme svojím spôsobom, každý jeden z nás je osobnosť, len proste na tom treba nejako popracovať. Takže ja moc hovoriť na začiatku nebudem. Myslím si, že tento filmík je taký, že proste tam uvidíte moju rodinu a uvidíte, ako tak trošku rozmýšľam, uvidíte tam nejakých historikov, ktorí tak trošku niečo o mne hovorí a potom nejakí takí študenti, ktorí už vlastne sú aj pedagógovia. Takže je to možno dobre na ten úvod, aby ste tak nejak do toho ako vliezli, že aká vôbec ja som. Pretože nejak, ja sa nejak moc nezviditeľňujem, ani sa nechcem zviditeľňovať, ale každý mi hovorí, že som taký typ, že sa zviditeľním aj tak, aj keď to nechcem. Takže mohli by sme to pustiť a potom uvidíme, potom sa môžeme porozprávať aj o tých veciach, že prečo, ako to vznikalo. Já zastupujeme toto tak, máme nějaký play. Ono to neštuknout třeba, ale já. Ne, ty jsi tady, nebo... Na tu šipu. Tak ještě zkusíme tady dole. A já tady ještě zkusím na to, ale... Ještě tu šipku. Tak teď už to nechci. Hore. Tak jedna šipka. Hore. Hore do toho. To ne, to bych nedělal. To bych nedělal. Dole ještě. Tak ještě jedno. Tak tady teď, že bych tady ne. Ne, tak tam. Tadyhle. Skoro vypadá, že to je součást scénáře, jo? Tak, bere. Všetko odohrávalo.
časopisu, neviem, či to bolo to Echo, alebo ktorý časopis, vyfotografovať na štadión futbalový zápas. Minúta prišla na štadión a neodvážila sa počas celého toho zápasu vybrať fotoaparát z brašny. Mala obrovský strach vybrať ten fotoaparát, ráno mala odovzdať fotky. Tak prišla domov a všetkých svojich príbuzných, celú familiu zaranžovala niekde v byte, ak dvíhajú ruky tam na pachách svetla. Takže to boli akože diváci, no. Bo to neboli úplne iné fotky ako na štadióne. No a uverejnené novináři, čiže výborný život. Najlepším modelom bola stará mama, ktorou som si fakt mohla robiť čokoľvek. Ona tam proste sedela, mohla som si ho upravovať, ak som chcela. Ona bola fakt ako socha, ale aj v tom svojom živote bola taká, že bola strašne pokorná, ale na druhej strane strašne autoritatívna a pre našu rodinu bola proste takým stabilným článkom. Dokázala vlastne všetkých nás nejako vychovať, ale aj upevniť tú rodinu. Keď si ja mám spomenúť na môjho otca, tak vtedy to bolo len samé napätie a on bol človek, ktorý si robil to, čo on uznal za vhodné. Mama bola úplne taký pravý opak môjho otca a obidvaja boli ale veľmi tvorili a často malovali obrázky. Môj otec jeho bavil do toho zasahovať, že keď tam namaloval nejakú rusalku alebo proste družicu. Dokonca si pamätám, že raz robil takú vec, že na priesvitný papier namaloval nejakého jelenia a to prilepil do toho obrazu a mama sa skoro z toho zrútila a potom on to dal dole a hovoril, no tak čo to ty vidíš, ak tam vidíš, nie? Takže on si vlastne robil z toho života takú nejakú srandu a bolo to také vlastne medzi nimi také zvláštne napätie, ale dneska to chápem, že to bolo vlastne tá iskra, ktorá ich držala medzi sebou. Stále maloval také obrázky, ktoré maloval podľa mojich fotiek. Ja som vlastne chodila na fotografiu a tým, že on tú fotku robil už predtým a bez neho to bavili, dolilo úplne. A teraz zrazu som tú kúpeľňu obsadila ja, tak mu to hrozne vadilo. Ale mi do toho zasahoval a dokonca moje veci niekedy podpisoval MH svojím podpisom, lebo niečo tam on dotvoril. Bol strašne slobodný duchom a myslím si, že toto je to, čo vlastne on nejakým spôsobom mi odchádzal a zanechal vo mne, že vlastne ma naučil byť sám sebou. Dneska, keď už ten otec zmení, keď tie veci, ktoré boli problémom, vlastne vyprchali z toho všetkého, tak som strašne chcela vlastne tie jeho kresbičky a také odkazy, ktoré som našla v rôznych šuplíkoch, nejak povyšiť, pretože som mala pocit, že som sa absolútne dokázala stotožniť s jeho podstatou. What Milota brought new to the photography on one side and I think to Slovak on the next side is she was talking an international language, and which is the language of creation and of curiosity and of research. So she never stopped using photography as a tool, so not trying to understand photography, but it looks like for her it's just to wash your teeth. It's like to take a brush and paint like a child does. She has it inside and she just does over layer over layer. So she creates like an installation and the final click, it's the photography. Keď ja som prišla do Prahy a postavila som sa do okna a pozerala som sa na Prahu a som si hovorila, bože, to je nádhera, proste tie svetielka vôbec hore, to je taký krásny nič, ale nikdy som to nemohla spotila. Čakáte, ja tu Igor, poď. Igor je na poti,
si umako niečo pre teba? Čo? Á, ide to. No? Áno. Tak umako mi chýba, nechýba, no tak samozrejme, že bolo to super, keby bola viacej a keby som ja tam bol zase viacej, ale no, tak to je, takže myslím, že je to v pohode, no to vám, že komunikujeme stále. No mne chýba. No, deti, tak ja som ju filozofoval. Ľudíku to nebaví. Ona tie reálne veci tu stále rieši, ale je to, že si tak si sadli a vyprávali aj Morana. Ja Milku Horákovou považuje za zcela mimořádnou osobnosť, fascinující jev, ktorý nemá obdoby. A to je jednak ako umělkyně, slyšící krizíry nápadu, experimentu, realizací, bo ona vlastně už dávno předběhla svou dobu. Ona, když už končila svoje studia fotografie na Pražské FOMO, říkala, že přijímky fotografie vystoupí z rámce obrazu a nejrůznějších aplikací, že jí donutí přijít co nejblíž k lidem a začala to okamžitě realizovat a začala propojovat fotografii s grafikou, designem, dokonce filmem a hudbou. A to bylo úžasné, ona přinutila vstoupit fotografii do architektury, do mody, používala nejrůznější techniky. Myslím si, že její přínos pro českou, slovenskou nejen fotografii, ale umění je zcela nezastupitelné. Velmi důležité při tom, když fotografujeme a mysli, protože naozaj tá fotografia je strašne silný prostriedok a aj manipulačný prostriedok. Tým dneska my vieme, že čo tá fotografia dokáže s ľuďmi urobiť. Dneska už sa pomenú číta, ale ten obraz im strašne ovplyvňuje. A tá stratégia toho, čo je za tým, si tí ľudia neuvedomujú. Oni to jednoducho prijímajú ako pravdu. Ja čo sa bavím ako so študentami, ktorí sú teraz na škole, alebo ja som bol študent, alebo ďalší, ktorí už skončili dávno, pred pár roky teraz, tak tí nikto na ňu nezabudol, neuveriteľne si pamätajú, čo im povedala, a je to pre mňa ako pre mňa taký minotrája, pevná istota, pevný bod vo vesmíre tej fotografii, pre tých ľudí alebo pre mňa. A z toho môžu tí ľudia vychádzať a veľmi si všetci vážia ako pedagóg. Ja som mal možnosť, keď som mal tých 15 rokov, stretnú teba a vlastne s tými zoznámiť sa vlastne s formou prístupu, ktorý bol výnimočný, áno. Takže ti hovorím, to už potom vlastne, keď ja som bol starší, tak ja už som vlastne, ako, dalo by sa povedať, nič nepotreboval, pretože som stretol pravú dobu teba, pravú osobu, no a proste bolo vymalované. Absolutně přeplněný lidmi, ať už to byli žáci, kamarádi, obdivovatelé, děti, které se jí tam pohybovaly. Byl to takový úžasný jeden velký tvůrčí workshop. Já měla tu vnímavého člověka, který je nějakým způsobem progresivní na svou dobu. A myslím si, že to je nevím, taký slobodný člověk. Tu nám má výraz nejaké mesto, že ale veľké. No a mne sa hrozne páči, že tam ešte nič není, ale už sú tam osadené tie stupiky a proste sú tam už proste svetla všetko. No a že vlastne sú to také dva svety, že ten umelý svet, ktorý tam je, ale tu je ten prírodzený. Milota mi otvorila môj mysel a hovorila ma slobodno. Mňa pani Milota inšpirovala celou jej osobnosťou, tým, ako žije, tým, aká je a stalo sa takým nejakým mojim vzorom. Milota nás naučila čerpať v sebe energiu, aby sme milovali fotku a robili ju stále. Milota ma naučila vnímať sa úplne inak. Milota je podľa mňa úplnec, ktorý má skvelé nápady a hlavne neuveriteľný náhľad a posvet. Pochopíš neskôr. Čo mne je strašne sympatické a čo ma spájalo s tými študentami,
je vlastne to vnímanie tej budúcnosti. Že ja vlastne som presne taká ako on, že tiež a cez to všetko, tak som plná tým všetkým, čo bolo, tak vnímam tie veci ako dopredu. What struck me and what has affected me since in my own work is the work the care she takes to have her work come from her very personal feelings about the world she's in, the relationship she has. And she has a very powerful aesthetic. Looking at her work from the earliest period of her photography to now, it's obvious that she's been on a great journey, and that's challenged me to think much more about what's influencing the way I make images. I send you my greetings. And I look forward to seeing you soon with more photography. Ľudia vnímajú fotografiu ako zrkadlo života a často mi stačí to, že tam proste vidia to, čo vidia v skutočnosti. A mne to nikdy nestačilo, ja proste. Pre mňa to bol nielen odraz tej skutočnosti, ale vôbec ako toho vnútorného prežívania. Veľakrát ako proste vlásil tým ho, ako zobrali a dokonca
Dokonca sa stala taká situácia, že vyšiel von medzi nás ako profesor Šmok a opýtal sa, že ktorá je tá Havranková. No a ja som tak nesmelo sa tam akože ukázala a on povedal, no počúvaj, my ťa zoberme, ale ja neverím ani slova, že proste tie fotky si ty robila, ale to sa uvidí v tom prvom roči. Takže to bol taký šok vlastne pre mňa a no potom som ako nastúpila do školy a nejak proste to boli také roky, že my sme v podstate v tom období ani ako keby nepotrebovali tých pedagógov. Pretože to bolo vlastne roky takého boomu hrozného, vlastne ako film bol na vrchole vlastne slávy. My sme chodievali proste každý týždeň pozerať všetky tie filmy, ktoré neboli dovolené vlastne ako vôbec vidieť tie súr, boli to vtedy väčšinou tie surrealistické filmy, Buñol a Bergman. A na druhej strane ako proste sa otvárala tá česká, slovenská nová vlna forma. Čiže to boli dva také úžasné dva protipóly, ktoré ako sa vzájomne ako proste byli. Ale nás to úžasne naplňalo a ja taká ako holka, ktorá v podstate som ničomu nerozumela, len som proste to príšerným spôsobom ako nasávala všetko, tak proste sa to tak nejak preparovalo vo mne, že vlastne tie moje prvé fotografie, ktoré som robili, boli ako keby vytrhnuté z nejakého príbehu, o ktorom som vlastne ani nevedela, aký je. A začala som sa viac menej ani nie s fotografom kamaráti, ale s režisérmi a s produkčnými, pretože zrazu už v mojej hlave ako keby vznikal nejaký scénar. Dokonca som začala aj písať nejaké poviedky. A tak som si hovorila, že asi by bolo lepšie ísť na tú režiu ako pre mňa. No, pretože bola som tam taká ako zvyše divu, pretože také fotky, ktoré som ja nosila, tak nenosil vlastne nikto, že boli to také divné fotografie, ktoré boli veľmi statické a vlastne nikdy nikto to také nevidel. A vtedy nás vlastne jediný, kto nás viedol, bol ten Šmok, ktorý bol taká jediná autorita tam. A on asi nás tak vyučoval, že proste tam, čo sa mu nepáčilo, roztrhol a čo proste ako nejako akceptoval, tak proste neroztrhol. No takže vlastne mne to neroztrhlo, takže potom sme proste my sedeli niekde sami v nejaké krčme a tam sme to rozoberali, že prečo to neroztrhlo, ako, že čo v tom je, čo v tom on vidí a to bol vlastne taký nejaký ako celé učenie, tak nejako som to ja v tom čase vnímal. No v tom si uvedomte, že proste to bola taká veľmi rodinná atmosféra, my sme proste chodili domov ku Kunderovi, ku Formanovi, proste objavovala sa tam Chytilová a proste to bolo úžasné obdobie, ktoré vlastne sme si my vôbec neuvedomovali, ale o to viac sme sedeli v tých krčmách a riešili proste všetko, sme si strašne idealizovali. Nebola žiadna literatúra, neboli proste nejaké časopisy. Čiže všetko sa brodilo v našich hlavách proste ako nejaký ideál o tom, že čo bude a jak to bude a neviem čo. Takže bolo to fakt úžasné, na to sa proste nedá zabudnúť a v tom proste prišiel ten rok 68, ktorý to celé vlastne nejak tak rozbil a narušil. A tie priateľstva, ktoré vlastne ja som ako na PAMU mala, tak sa úplne rozbili, pretože všetci vlastne sa rozprchli po svete, odišli a ja som vlastne ostala úplne osamotená v tom ročníku a vlastne som si uvedomila, že už ťažko ja môžem nejaké filmy robiť, pretože to bola vždy kolektívna nejaká práca a zrazu ako proste ten okruh priateľov, ktorý sme spolu rovnako rozmýšľali, už neexistoval. Ale som si uvedomila, že vlastne toto všetko môžem robiť cez fotografiu. Pretože fotografia mi to všetko poskytovala. Mohla som robiť produkciu, mohla som proste si to zrežírovať, ak ja potrebujem. Čiže myslím si, že vlastne to bolo vlastne taká prvá moja inscenovaná fotografia, ktorá sa tak nejako rodila vo mne. A v
prvé tie fotografie boli už tak nejako príbehy, len nemala som proste ten scénar. A ten scénar a ten príbeh vlastne mi poskytol môj vlastný život, pretože fotografia je vlastne o živote. Fotografia je o tom, že proste niečo žijeme, niečo prežívame a tú skutočnosť vlastne dávame na nejaký papier. A myslím si, že ten fenomén, ktorý vlastne bol objavený ako tých, v tom období, keď proste prišiel ako vynález fotografie, tak ja si myslím, že to bolo také úžasné, lebo to bol jediný vynález taký, ktorý vlastne svojím spôsobom neponáhal proste ako, že proste vyletíme do vzduchu, alebo proste tie stroje boli nejaké to, ale proste vytváral nám nejakú príležitosť ako spoznať iné veci, priblížil nám ten svet. Proste sa to zrazu ako všetko zmenšilo, to bola jedna vec. A druhá vec, že ľudia v tom videli, v tom odraze, v tej fotografii ako nejakú skutočnosť. Ako? A mysleli si, že vlastne cez tú skutočnosť ako pochopia zmysel života. Čiže bol to neskutočný fenomén, ktorý bol objavený a ktorý dneska je vlastne ešte stále na úplnom začiatku. Lebo si myslím, že tak ako ľudia veľmi, veľmi dlhé roky ako sa učili vôbec ako spoznávať reč, sa učili používať to dorozumievanie a tak ďalej. Tak myslím, že tento fenomenálny prostriedok ako proste ten obraz, ktorý v dnešnej dobre vlastne skratkovite nám môže povedať oveľa viac ako slovo, tak proste nám otvára neuveriteľné možnosti, ktoré si v podstate ani neuvedomíme. Ale na druhej strane sa naozaj stáva stratégiou tých mocných, ktorí nás môžu tým veľmi ovplyvňovať. Takže preto si myslím, že proste tieto školy fotografické by naozaj mali vzniknúť a čím viac a mala by sa proste podporovať nejaká tá tvorivosť, pretože do budúcna nebude až tak možno dôležité vedieť písať, čítať, pretože to už všetci nejak podvedomé a prirodzene vieme, ale my musíme vedieť rozumieť tomu obrazu, ktorý sa stane takým ako naozaj medzinárodným prostriedkom na dorozumievanie. Takže ja si myslím, že tá fotka má tu priestor a tá kríza, ktorá momentálne sa objavila v tom, že plačú fotografie, že proste zrazu ako je toho moc tej fotky a vlastne hľadáme tú hodnotu a nevieme ju pomenovať, nevieme proste, kde je tá hodnota. Ako. Takže to je len proste taký koniec, ale zároveň je to aj začiatok, ktorý si vlastne musíme uvedomiť. Takže ja momentálne akože mám takú malú výstavu v Prahe a vlastne tam som nejakým spôsobom chcela zvizualizovať tento svoj pocit, ktorý momentálne ako nejako prežívam. A celá tá moja tvorba je vlastne taká, že vždycky to bol taký nejaký úsek, ako som ja prežívala ten život, ako som ho vnímala, ale zároveň tá fotografia tam hrala tú podstatnú úlohu. Takže ja jej dneska dávam ako poctu tým, že som proste si dala odliať svoj prvý fotoaparát, ktorý považujem za najväčšieho svojho priateľa. A samozrejme, že som trošku tak replikovala, pretože do bronzu som to neodiala, ale je to tak, vyzerá jak bronzový ten aparát, vyzerá ako strieborný. Čiže dala som mu poctu k tomu, že proste je to niečo úžasné. Ale na druhej strane proste som to strčila ten aparát mojim deťom do ruky, aby s tým fotili a oni, že čo to za blbosť, fotím. Ale v podstate som to potom zväčšila a videli to na mojej výstave a povedali, to je úžasné, ty si vlastne zmotnila tú blbosť. To mi vlastne často ako cez ten aparát chceme ten obraz zmotniť, chceme si ho prispôsobiť k tomu, ako my myslíme, ako my chceme, ako. Lebo dneska tá fotografia mi už není o tom, že my to cvakneme, ale je o tom výbere, o tom zoskupení tých fotografií, o tých možnostiach všetkých možných. Takže takisto ako sú tie intermédia, tak nie, nezabudne, ja by som povedala, tam fotografia tam v
v podstate hraje veľmi dôležitú úlohu. Ale nie len tam, ale vo všetkých odboroch, aké si ho vôbec zoberete, tak vlastne ako dochádza k tomu, že fotografia je strašne silné médium a zohráva veľmi podstatnú úlohu v dnešnom umení. No, neviem, či chcete ešte, že by som pustila ten rozhovor, ktorý je vlastne, bol v televízii, kde mi dávali také otázky a ja som musela na ne odpovedať. Je veľmi legrační, pokúšim sa Miloša Havránkovú zařadiť. No to ma nikdy nikto nezaradil, a to dnes. Nevíte, pretože to spektrum tej tvorby je tak obrovsky široké, že takže, to vlastne nejde. Takže vlastne ani neviem, či sa to dá zaradiť, ale tak dneska som si uvedomovala, že keď chcem tak nejako zbilancovať samu seba, čo by proste, lebo viem, že to neurobí asi nikto, že to budem musieť nejak sa do toho vložiť a že asi je to taká nejaká možno aj povinnosť, aby som to urobila. A takže nebude to vôbec jednoduché, lebo ja v tom mám strašný bordel. Ale na druhej strane myslím, že to malo svoju logiku. A ja som skôr proste nikdy nebola ten tým, že som rozmýšľala o tom, že proste robí nejaké umenie alebo niečo také. A pre mňa to bolo, že do nejakej škašuly hádzať nejaké svoje počky, ktoré som robila, pretože som to potrebovala, pretože to bola prirodzená nejaká moja reakcia, že to robí. Tam, co jsme se dívali na tu řadu těch studentů, kteří postupně zmotňovali ty sloupy za nima a vyjadřovali se, tak to jsou dneska všechno osobnosti slovenské fotografie, velmi známe, Silvia Saparová, Jana Hojstričová, to jsou všechno, nebo obě jsou učitelky na Vysoké škole výtvarných umění, ale vlastně nikdy jako fakticky neopustili ten ateliér. No a preto ja mám takú nejakú, že keď vlastne so študentami som, tak mňa v podstate zaujíma hlavne tá osobnosť toho jednotlivca. A pre mňa je veľmi dôležité to, že nemusí byť nejaký hviezdny, nemusí byť nejaký super, alebo neviem čo, každý nejaký sme. Ako niekto máme toho talentu, ako do vinka dáme viacej, niekto menej. Ale môžeme na tom pracovať a to je hrozne dôležité, že môžeme pracovať sami na sebe, ako aby sme si vytvorili nejakú charizmu, aby sme boli nejaká osobnosť, niečo proste, čo potom sa niečo tu zaniká, niečo povieme. A to je strašne ako pre mňa dôležité. Takže ja sa nedívam ani tak na tú tvorbu, ako na toho jednotlivca a snažím sa o to, aby keď tú fotku prišli študovať a chcú ju robiť, aby ju robili celý život. Pretože to je poslanie. A keď to nepochopia, že to je poslanie, tak potom samozrejme, že proste to nejako tak prejdú tú školu a zrazu ako začnú byť ovplyvnení tým všetkým, však viete, čím všetkým tu môžete byť ovplyvnení a v podstate to nehajú tak. Takže, a to sa mi v podstate aj dosť ako naplnilo, lebo vidím, že skoro každého študenta, ktorého som mala, v tom obore pracuje, či menej, či viac, dokonca som mala aj takého študenta, ktorý sám prišiel za mňa a povedal mi, že ja neviem, či ja mám nejaký talent, že mám to nejak vôbec ako robiť a ja som povedala, len to pekne rob, z teba bude super manažer, ale budeš rozumieť tej fotke, keď budeš raz manažovať niečo, tak jej budeš rozumieť a to je hrozne dôležité. A dneska je to riaditeľ vo Varšave, jedného veľkého manažerského, ona ide po školu, je to funguje. Tak už jo? Pozdravím sa do potrebné hrády. Našim myslím o spolupráci potrebuje opriča hlovina, ktorá pomysluje posledných fotografie i zvierat 50 rokov. Život mal to šťastie, že trpila iba svojich myslím ľudí a nikdy nemusela byť nič, čo mi nevadilo. Učila v Prahe a Bratislave, miluje žiť s mladými ľuďmi, dnes je lektorkou, záležnostkou a predovšetkým šťastnou babičkou. Milota Hráková, dobrý deň, Milota. Musím ako sa byť šťastnou babičke, koľko máte ručia? Jedno, je to koľko ručne?
6 ročné dievčatá. Mám si už divý veku predstavu o tom, že by si chceli život robiť? Tak, neviem, či to mala predstavu, ale rozprávané rodičo hovorili, že som bola veľmi živé dieťa. Ale sa mi zdá, že proste je to niečo podobné. Keby sa stalo to, že Milovka sa rozhodla najmä prežívať veci sám v sebe a až potom komunikovať s veľkým svetom? Ja si myslím, že to je v takom období, keď to je dobré a začne vnímať to okolie, začne rozmýšľať o sebe, takže je to také možno takom prechode nejaké také pudelky alebo niečo, niečo tak. Spomínali ste rodičov, boli oni pre vás inšpiráciou k tomu, aby ste sa dostali do krásnej novej, lebo fotografie je krásnej novej. Tak moje rodičia boli hlavne také pre mňa, myslím si, inšpiratívne, lebo tam to deti mňa dobrelo a tí dvaja boli veľmi takí tvorili. Tam boli tak indikne tvorili. To je ako? No, že ma doma strašne rada vyšila, ale nie takým klasickým spôsobom, ale proste úplne bolo niečo, bolo veľmi zaujímavé, čiže vyrábala proste nám šaty, lebo bolo to také, že chodilo k nám strašne veľa ľudí a oni tým inšpirovali. A otec ten bol taký úplne pravý opak, lebo bola dosť taká konzervatívna v určitých veciach, ale to bolo totálne bolesť. Je veľmi zvláštne, že medzi dcerami a otcami funguje istá dynamika, je tam také týto. A keď som si prezerala knižky vašich fotografií, tak som v určitých momentoch objavila predsa len takú tú stopu potom otcovi, pretože vy aj často vlastne nachádzate v tých vašich fotografiách, ale pravdepodobne to nehodí len tým rovnakým monogramom. Čím si myslíte, že vy ste kvázi takým pokračovaním alebo niečím mladostným tom otcovom uletením zmyšľaním? Tak on bol hodne slobodný duchom. Že sa nedá nikdy zmanipulovať, ale vždy v živote vždy to, čo jeho bavilo. Že aj dosť často menilo povolenie, čiže to bola dosť taká ako tragédia v rodine, ale hodne mi malovali k mojom mamom, len ma taký klasický spôsob, to bola štorčekov. A môj otec je vždy to nejakým spôsobom domalovala, alebo do tvorby. Takže to vždy bola taká kontraverzia alebo lásky, Nemalo neskôr aj tendencie dotvárať aj vaše fotografie? No skúšam, že aj môj. Ja som vlastne veľký problém, pretože on vlastne to grafiu robil a nejakým spôsobom aj celé to robil. A to takže bolo to také veľmi zaujímavé. Pamätáte si ešte, kto vám dával váš prvý fotoaparát? Tak prvý fotoaparát som ja dostal na škole. Bol to Pentatón a bol strašne ťažký. Takže moje fotky vždy boli trošku neostré, lebo to nedokázala ani v ruke udržať. A nebola som ja vôbec taký z tých najšikovnejších fotografov. Čo vám nešlo? Ostatní boli takí technickejšie zadaní. Ja som vždy chcela urobiť strašne dokonale všetko a často tie fotky ostávali v koši. A potom som mi vlastne z toho koša často vyťahovala a strašne sa mi to ako páčilo, lebo vlastne tam to pohodne priebrom niečo s to fotkou urobilo. A tam možno prvýkrát som si nejako uvedomila, že nemusí byť všetko dokonalé. A že vlastne to je potom taká nejaká technika a vlastne na zátrane tých pokazených fotiek som vlastne si vytvorila vlastne imič. A pravdepodobne vám to aj zostalo, pretože keď som sa rozprávala s vašimi študentami, tak tým to učili, že ako to s tým učili. Že nič nepatrí do koša. Áno, presne tak, že predsa to je cítili papier a čokoľvek na ňu, ja si všetky sa dá dotvoriť a že je to veľmi zásne. Pán Milota, keď človek pozerá vaše fotografie, oni vyzerajú ako keby boli bez veku. Oni sú absolútne nadčasové, sú moderné, môjim vlastným prírodstvom toho pomôže, zdajú sa mi byť veľmi uvedené. A tým pádom sú dobytelné v akejkoľvek ére. Ale na druhej strane možno pravda je to, že málo ľudí im rozumie. Vy ste s tým OK, že ľudia nerozumie tomu, čo nás vyhodujú? Ja to nikdy nerozumiem, na tým, že či tí ľudia to ľudí rozumie, alebo nemusí rozumieť. Proste mne to bolo dáne do vienka, ja som si to proste rozumela, lebo ma to bavilo. A na druhej strane, ma to práve cítila tá fotka v tom, že som si rozumela nejakým spôsobom aranžovať ako rešiť, pretože som pracovala s fotografiou ako režisou, som vytvárala určitú ilúziu, určitý feedback životný,
ktorý zo začiatku som nechápala aký, ale myslím, že vlastne som zvorila svoj vlastný životný príbeh, tak jak sa mi ten život javil, nie, ako som ho videla, to je reálne. Vy ste dokonca pere všetko vyjeli, ktoré vytvárali také prvé fotografické cykly, neviem, či používam dobrý výraz, profesionálny výraz, či je bolo na to dobe veľmi štandardné? No áno, tých 60 rokov sa vôbec nerozumela inscenovaná fotografia, ale tým, že ja vlastne som bola na FAMU a tam som hodne komunikovala s režisérmi a boli to viac menej skôr režisérmi, boli kamaráti a programcov, boli, že strašne ma bavilo vlastne vytvárať niečo. Si proste naaranžovať určitú situáciu, určitý príbeh, ktorý som sama prežívala. Vždy som bola taký typ, že som sa potrebovala nejak emotívne vyrovnať s prežitkom, ktorý som žila. Takže bolo to úžasné, pretože v tom období vlastne FAMU bola na vrchole. Prekvapujem, že si tam dala štúdio z fotografie. No práve, že na začiatku to ani nebola fotografia, na začiatku bola to kamera. A potom sa to tam nejako odšlenilo a ja som už vlastne končila to fotografka. Možno, že ja by som ani fotografiu nerobila, ja som písala scenár. Hrozný chud som mala robiť režiu, tam chcela som sa z režisérmi. A tým, že vlastne prišiel za 68 rok a vlastne taká naša partia, ktorú sme tak spolu osnovali jednu takú nejakú náhodnú ulicu, ktorú sme hlavne, lebo veľa ľudí, veľa mladých ľudí odišlo, tak vlastne som si uvedala, že to môžem robiť úplne sama. Nehnul vám to strach, toto viem si predstaviť v koncov tej roky, dobrej slovody, pre zhorových ľudí je to nesmierne dôležité, aby mali tú patričnú inšpiráciu, aby mali pocit, že môj slovodný tvorí to, čo chcú a preto chcú. A zrazu príde tam 68, veľmi veľa kamaráta sa rozuteká a mohla to tu zostáva. Fotografia nebola nejakým svojím spôsobom blbosti, ale ja som vlastne, keď som odišla do školy, skončila, tak som začala učiť na škole umeleckého priemyslu na Šupke. Na Šupke a to bolo tie 70. roky, kde hlavne bola sledovaná mamba, ale fotografia, ktorá vlastne sa nejakým spôsobom vyvinula. A ja som prišla s týmito nováčovskými veci, takže v podstate bol to tak nejaký adres. A boli to úžasné roky, práve tam vznikli také moje prvé priateľstvá, oči to boli moje študenti, ktorí neskôršie študovali na FAMU. A v podstate sa preslávali toto inscenovanú fotografiou a sa sme nazývali ako Slovenská nová vlna. Ja v tom čase, keď vlastne už oni robili tú inscenovanú fotografiu, tak ja už som bola niekde inde, ja som už prebiehala vodu a v tom období som robila farebné fotografie a nejak ako keby som prebiehala pocitač. Čiže tie moje fotografie v tých 70 rokov vyzerali ako keby boli oben s počítačom, ale ja som to vlastne robila klasicky, čo bola hrozná námaha. A dneska, keď som teda študentom ukazovala, tak oni neverili, že si mysleli, že naozaj to urobené Photoshopom, ale že to bolo ako ručne vyrobené všetko, tak nejak ako keby som to intuitívne prevídala tú dobu. Ale tie fotografie boli také nostalgické, cez to všetko, že boli veľmi farbené, hýrli farbami, keď v tom čase vlastne sa robili úplne iné fotky mojich kolegov, tak robili čierno-biele fotografie úplne iné. Zvláštne sa počúva, a veľmi rado to počujem, keď hovoríte, že ste neboli nikdy nútená fotiť veci, ktoré sa vám nepáčili a ktoré ste nepovažovali za dôležité, ale natoľko krásne a blízky ich fotili. Či to je? Ja neviem, ja som od začiatku nejak ako keby cítila, že vlastne fotografia je taký manipulačný prostredok. A že je vlastne ako keby ste strieľali, ako keby to bolo nejaká zbraň. Takže aj tá prvá moja fotografia, ktorú som urobila, som si vlastne natiahla na hlavu pánu Šupu. Ako keby som sa bála sama seba, ale dneska, keď na to nejako tak trochu analyzuje, tak vlastne je to tak, že naozaj ako tá fotografia je svoj spôsob nebezpečie, pretože ľudia cez ten obraz začínajú vnímať skutočnosť a niekedy sú to určité stratégie, ktoré niekto nastolil a si neuvedomujú, že tá pravda je
Viete krásne na tom, že možno na rozdiel od mnohých kolegov, ktorí strádajú, pretože dnes už tie technológie pokročili, dnes naozaj proti každý, dnes sa už považuje za kvalitnú fotografiu aj fotografia bežného amatéra alebo lajka, tak toto má znam, takže tá konkurencia je obrovská, ten preklad tých fotografií, ktoré ľudia sú schopní na sebe vnímať, je obrovský. A vy ste krásne preplávali každým jedným obdobím a zostali ste sami sebou. Myslím, že je to také osudové. U mňa, ako sa vlastne vyvíjala tá fotografia, tak som sa vlastne vyvíjala aj ja a to je vďaka tým mojim študentom, ktorým som prežívala. To je tá mladá krv. Tá mladá krv a tá fotografia je strašne mladá. Čiže v podstate vždy to boli také nové veci, ktoré som mohla nejakým spôsobom tým, že som vždy bola nejak vpredu. A hodne som laborovala, prelaborovala v tom médiu, fotografiu som prešla naozaj ako úplne všetkým, že nie len tú klasickú fotografiu, takže som im hrozne mohla pomôcť, že každý jeden nie je nejaký individuum a môže pristupovať ke toho, to nie je ináč. Ide taký improvizačný tým, koncepčný tým. Ukázali ste im tú možnosť, že sú to nevolí. Áno, čiže ja si myslím, že ako také umiery sa nedá, či to nedá sa určite poznať nejakým spôsobom povedať tú myšlienku alebo to, čo proste oni chcú vyjadriť alebo povedať. Dokázala vás fotografia vždy dobre uživiť? Tak to ako sa fotografie nemohla. Samozrejme, to bolo dosť také problematické, pretože tie fotografie, ktoré ako dneska obdivujú, ako tu voľnú tvorbu, také tie vlastne boli svojím spôsobom trochu také šutriko, lebo nikto by si ich doma nezavisil. A takže som sa živila vlastne tým, že som fotografovala sklo a obrazy, ale nikdy som tomu nepristupovala, že to je nejaké umenie, pretože mi to strašne veľa dalo, som sa dostala medzi ľudí. Zaujímavý ľudí spadnikov a začala som tým debatami, že rozumiem viacú umeniu. A bolo to také strašne zaujímavé, keď som sa napríklad dostala v móde, cez to, že som spustila vlastne módu, tak mi ma napadlo, že prečo som tým nevyskúšala na tiekové fotografiu na šaty. Dokonca som sa stala tak inšpirátorkou v realizovaní fotografie na textilu, takže vždy práve v tých mojich odbočkách našla taký návrat tej fotografie, že som si našla tú tému, ktorá sa vlastne týkala stále. A to, že takto korešponduje ja s tou predstavou spraviť si svoju vlastnú galériu, čo tiež mnohých prekvapilo, prečo by umelkyňa a fotografka mala potrebu sa zmusiť takéto manažerské úlohy a hostiť ďalších iných umelcov v nejakej galérii. A vy ste povedali svoju galériu ako platformu, ktorá ide zasa naprieč všetkými druhmi umenia. Oplatilo sa vám to? Páči ja sa to? Ja som vždycky ako vnímala fotografiu naprieč, čo je umenia. Ja som vždycky mala pocit, že fotografia je niečo také, ktoré sa týka každého druhu umenia. Čiže nikdy som ho tak nejak nevyčlenovala, pretože keď som odišla zo školy, tak každý sa ma pýtal, prečo som nezaujímala ako fotografickú galériu. Ale ja mám taký pocit, že veľmi inšpirujúce veci vznikajú na dizajne, veľmi inšpirujúce veci, čo týka fotky na malbe. A že myslím si, že proste tí fotografi niekedy musia veľmi hľadať tie témy, na ktorých pracujú a dostávajú sa hodne do tých trendov, čo si nemyslím, že je zrovna ako najlepší spôsob ako pre fotografie. Aká je vôbec tá komunita fotografov, tvorení ľudí, ktorí sa živia fotografiou ako prostredníctvom? Tá fotografia to má tak široký diapazón, a je to tak hrozne zaujímavý obor, ktorý naozaj ako ešte len otvorený, pretože to siaha úplne až do nejakej virtuality. A dneska ani tí ľudia vlastne neuvedomujú, že tá fotografia je strašne dôležitá, ale strašne mení spôsob myslenia. Lebo už sa pomene číta a ľudia sami myslí úsudok. Vnímajú proste ten obraz ako niečo naozaj skutočné. Ale si neuvedomujem, že to je vlastne určitá manipulácia
fotky sa už fotografiou sa dá nabrať len na jazda. Preto si myslím, že strašne dôležité, že je kto vlastne fotografuje a ako je pripravený na to a ako je morálne, ako silný alebo eticky. Na to je nejako človek. Možno to je tá obava moja nejaká, že som sa vždy bála podpočiť niekoho iného ako tých blízkych a osobných ľudí, že som nechcela proste monitorovať tú skutočnosť, tú realitu, že tých ľudí, ktorí som poznala, tak som ich vnímala takým iným spôsobom. Ako vyzerá vaša rodina album potom tam Hadákova? Keď majú doma profesionálnu fotografku, uznávajú doma aj zahraničí? Moja celá tvorba je veľkým rodinným album. Len je poňatý úplne iným spôsobom. Ono sa tam stále objavujú tí moji priateľia, moji deti. Takže ty sama? Ja sama. Takže ja ako vnímam ten rodinný album práve takýmto spôsobom. Ale ja fotografujem veľmi málo, naozaj keď fotím, tak skôr proste to mám nejako v hlave ako premyslené. A je zaujímavé, že hodne kúži, ktorý to mám vždy zaradovali ako takú experimentátorku, ktorá väčšinou niečo experimentuje. Ja som dokonca čítala také porovnanie. Milota Havranková, tu je prosím pekne také ucho medzi nami. Možno, že tá svoj systém experimentovania. Zdali ste sa im byť eterická, podľovská, veľmi iná. Bol to taký druhý moment, ktorý by to nebola. Bola som dosť taká plakaná, som vyprávala. A tá fotografia vyprávala často za mňa. A musela som aj nejakým spôsobom, tým, že som učila na škole, tak hľadať také tie správne odpovede na to, keď sa proste tí mladí ľudia ma to pýtali, že čo to je a prečo. Takže som sa naučila takým iným spôsobom im podať proste, čo tá fotografia vlastne je. Pani Mota, na mnohých vašich fotografiách ste vy sami, keď som tu už spomínala, ale opätovne ste v takej podobe, ktorá nie je bežná alebo klasická, čo sa mi nesmierne páči, tak vy vlastne na tých fotografiách nemáte šancu starnúť, lebo ste stále veľmi, veľmi zaujímavá, veľmi iná poňatá a podávaná, ako sme bežne zvyknutí. Nerobilo vám problém zrešovať samú seba? No, ja som riešila takú nejakú ženskú otázku tým mojim fotografiám. Proste myslím si, že tento svet by museli muži a by sme chceli tú ženu si nejako vytvoriť ako podľa svojho obrazu. A ja v tých mojich fotkách sa proste mením a vlastne rozmýšľam nad tým, že čo vlastne je tá ženskosť, o čom to je. Že či to je o tej kráse, o tej kráse, ktorú vidíme, alebo je to o tej vnútornej kráse, ktorá ako spoločala prvého. A hovorím o ženskosti, tak ja to vypolujem hneď s tým mužským videním. Mali ste šťastie na to o svojom živote? Keď sa spätne odvedete. Ale tak ja myslím, že áno. Lebo si moje deti hovoria, že už by som niekedy mal doviesť niekoho takého úplne normálne. Vypadali im nenormálne? No neviem, ja som vždy, ak mala šťastie na takých správnych ľudí, ktorí ako mňa úžasne inšpirovali a nikdy ako dokázali posunúť. No vy ich analyzujete, teda pokladám týchto ľudí. Alebo vám asi nie. Ale áno, ja si myslím, že viem. Máte vnúčku, my sme to spomínali. Ako vyzerá život fotografie teraz, keď už sa rozhodla, že nebude učiť na vysokej škole, lebo ste učili aj v Prahe, aj v Bratislave. Kedy sa dokonca stiahla z mestského rozruchu alebo mestského života na vidiek? Ako sa vám tam páči? Ako sa vám tam žije? Tak ja som spokojná, pretože ja mám strašne rada zmenu a vždy tá zmena mi niečo donesie. Úplne nové. Nechcem ten život nejaké prehrávať, alebo proste vždy tam niečo nájde. Niečo úplne nové. A ja som to nejakým spôsobom potrebovala niečo zmeniť. A tým, že som sa ráno angažovala urobiť nejakú galériu, tá galéria je naozaj o tom, že ja ako kurátorský nechcem tým výtvar, pretože sa cítim viac menej výtvarníkom, ale chcem dať priestor mladým ľuďom a
hlavne mladým pedagogom, ktorí nemajú možnosť vystavovať a ukazovať vlastne taký ten kvázi medzigeneračný problém, ktorý tu je veľmi silný, že mladí ľudia ako dnešné dobe sú úplne iným spôsobom rozmýšľajú a vnímajú umenie ako sme vnímali. Možno povie každá generácia. Tak nemyslím si, že to je naozaj iné silná zmena. My sme skôr boli tak, ako sme rozmýšľali o tej individualite, o tom jednicovi. To bolo pre nás také veľmi dôležité. Ale pre mňa myslím si, že je to také to druhé vtipnosti, ako sa hovorí, že to je tá dvojka, že je to viac menej o takej komunikácie, o symbióze, o takom nejakom spoločnom vedomí, alebo tak na výzvahu môžu. Takže ste sa rozhodli vytvoriť taký priestor, kde sa tieto rozličné videnia pretlomučia na zemom? Áno, kde tam dochádza k nejakej inšpirácii. Pretože to je strašne zaujímavé. Pani Motra, ja si dovolím z vašej fotografickej biografie zacitovať jednu úvahu, ktorú ste napísali sám o sebe. V mojom živote a okolí sa vždy všetko menilo aj zmenilo. Dnes viem, že skutočnou realitou je spoznať vlastné ilúzie a predstavy, vedieť naplno žiť a prežívať. Je to jedno, kde a ako dôležité je vyplniť svoj život slobodným myslením. Ja som si všetko užila, aj keď v prázdnej trojdielnej skrini, tak som sa vnútorne posilňovala, starala sa o živé aj umelé kvetiny a dalo mi to v živote viac, ako som sa načakala. A ja sa pýtam, kde je tá trojdielna skrina? A kde teraz sedí Milota? Neviem, ja som to tak obratne myslela, že často nedostávate tú satisfakciu, že sa ako ľudia sa osýpali v prázdnej skrini. A tú satisfakciu je strašne potrebná. Takže vlastne chcela som niečo také povedať, že strašne dôležité je, aby ľudia vedeli oceniť toho druhého, vedeli oceniť kvalitu a niečo, čo je naozaj ako pozitívne. S fotografiou ako médium žijeme dennodenne. Dá sa vôbec povedať, a vás sa to pýtam ako profesionálky, ktorá fotka je dobrá a ktorá zlá? Tak ja tým, že 50 rokov sa tomu venujem, tak naozaj na prvé pohľady a vycítim, že či tá fotografia ako má kvalitu alebo nemá. A naozaj, že je to dneska umenie o tom, že sa treba tým naozaj zaujímať. Záleží, kto tú fotografie vlastne robí. Lebo je dvojaký prístup fotografie a to sú ľudia, ktorí napríklad milujú to divadlo života. A sú v pravú chvíľu a v pravý čas na to správne miesto a odfotia niečo, čo je naozaj ako veľmi zácne. A tu mi to môže vysvetliť ani toho aj galerii, a sú to ľudia, ktorí toto dali. Potom sú, je iný spôsob, je taký ako viazený koncepčný, že si vlastne tie fotografie nejakým spôsobom režírujú, alebo ich zaujíma taký iný spôsob pohľadu, ale niečo tými fotografiami chcú povedať, že oni majú aj ten druhý plán, nie sú to proste prvoplánové fotografie, ktoré sa chcú len páčiť a vlastne klamú ľudí, že sa mi manipulujú a to, že vás vlastne musia sa pozerať na tie fotografie tak, ako oni chcú. A to vlastne si myslím, že to je strašne zlé. Fotografie je dneska zbraň. Že nebudeme sa možno strieľať nejakými puškami alebo čo, ale vlastne ten mocný môže ten obraz tak zmanipulovať tie masy, lebo dneska tie médiá majú strašnú silu. O tom to je tá fotografia. Že keď poznáte život a viete, proste sa pohybovať v tom, že čo vám sa páči a čo si myslíte, že je správne, tak okamžite odhalíte na tej fotografie, či tá fotografia je dobrá, alebo nie je. Pani Lotová, ako zmenu si chystáte teraz? Chcem trošku cestovať, byť dom, ja som nikdy na to nemala čo, lebo som stále niečo budovala a robila pre druhých, tak teraz chcem si užiť a chcem urobiť niečo samo pre seba. A spokrátora to mal vôbec?
tam neviem ešte, čo bude, ale určite niečo príjem. Mám si ešte chuť fotiť? Samozrejme, že mám chuť fotiť, to je niekde vnútri vonu, že ja si myslím, že to sa nedá prestať, že to proste u mňa je to tak niečo prirodzené, že to budem robiť určite stále, ale nie takým tempom, ako som to robila. Predpokladám, že ani nie takým štýlom, ako by to bolo. No, pretože aj predtým som strašne veľa vecí robila aj kvôli tomu, kvôli tej zákon. Ale dneska už ten rodin len to, čo mám aj tak prosto robila. Pani Jota, ja si vám dovolím zažívať toto všetkým, čo aby ste dostali niečo na tak slovená, ako ste sa prejavovali celý život. Aby tí mladí ľudia, ktorí na toľko máte na radostnom okolí, aby naďalej okolo vás rozstilovali a dodávali vám aj tú nevýhodnú inšpiráciu, aby ste stále vyboli súčasťou ich života, lebo to je tiež veľmi dôležité. Ja vám želám veľmi veľa tvorivých síl a hlavne, keď už hovorím o blízkych ľuďoch, tak toto všetkým dobrý ľudia okolo vás. Ďakujem veľmi pekne. Našim dnešným hostom bola fotografka Milota Havránková. Ja som vlastne preto vám to chcela premietnúť, lebo možno by som to nedokázala tak ako povedať, aby ste pochopili vôbec, ako ja to vnímam a ako vlastne som to robila alebo tvorila, alebo nikdy som tomu nepripisovala nejaké parametre, nejakého umenia, alebo ja neviem čoho, proste jednoducho som chcela ten život prežiť takým spôsobom, aby som sa za ňo nehambila. Tak samozrejme, že tam ako boli tie fotky priraďované, tak hoci ako ja to v tej televízii ako nastrihali, takže ako po tej stránke nejakej koncepčnej sa to nedalo ako vnímať. Takže neviem, či ešte vás to ako natoľko nevyčerpalo, že môžem tak rýchlo prebehnúť možno nejaké tie cykly, že v také čistejšej forme, lebo toto skôr by som povedala, že to bolo také o tom, ako, aby ste sa vedeli, ako sa na to vôbec dívať. Ja to zase pustím. To je na tom kľúči. Všetky fotografie, lebo to je, no môžeme tu ostať. Toto vlastne je taký ako prvý cyklus, ktorý vlastne vznikol, myslím, že v 63. roku. Tak,
dozadu roku. Spátky? Áno, áno, áno. Ešte spátky. Aj, aj, aj. Lebo to vlastne ako patrí k tomu a môžeme ísť ďalej. Toto vlastne je taký akože pohľad z okna. To je vôbec ako, myslím si, prvé niečo také, kde už vlastne som nejakým spôsobom aj o tom uvažovala. Kde vlastne akože ja sa pozerám z okna, kde vlastne v podstate vidím samu seba. Čiže vlastne je to taký kolobek už vlastne nejaký životný, že vy sa síce pozeráte z okna, ja vidím samu sebu, ale niekto zase mňa pozoruje ako od toho chrbta. Takže vlastne ako to vlastne je? To je taká ako nejaká otázka pre mňa, že vlastne čo vidím? Ako, že vidím tam napríklad na tom prvom obrázku, vidím ako proste nejakú scenériu ako von, ale v podstate tej scenérie som stále len zakotvená ja sama. Čiže si začínam uvedomovať vlastne, ako strašne je to silné poznať samého seba a pracovať na sebe. No takže to je taký ako úplne prvý nejaký cyklus, ktorý si myslím, že som nejak zrazu aj objavila doma. Že som ani nevedela, že takéto veci som robila. A za ktorú roku? 63. No, toto je už potom taký 65. rok, keď vlastne som bola už v prvom ročníku na PAMU, keď som došla s takýmito fotografiami, takže proste ten šmok kúkal a blázor, že čo to vlastne je. A takisto ako aj tí moji spolužiaci, pretože proste som ňom chodil vtedy, neviem, či vám to meno niečo hovorí, bude za Asver, no. Ktorý v podstate žil na Kantelice, že tam ešte stále žije. A tam o ňom sa proste taká tá spodina pridala s takými už akože intelektuálmi, ktorí sa pohybovali. Že on zase ako proste zachytával takú tú skutočnosť, ktorá sa tam ako proste u neho odohrávala doma, čo bolo veľmi zaujímavé v tej konfrontácii ako našej. No a ináč tam bol potom ten Sirotek, ktorý bol taký dokumentarista, ktorý vôbec akože toto neriešil ako. No, takže bolo to také, že my sme sa vlastne učili sami ako, lebo nikto nám k tomu vlastne nič nepovedal ako. A tu jasne je vidieť, že vlastne proste som ovplyvnená tým. Ja si myslím, že ono to pořád stejný, my tak. Tým akože súravo. No ja napríklad môžem povedať, že ja som nikdy svoje veci svojim študentom neukazovala. Za celú moju éru, ako, čo som bola so študentami, tak som proste veľmi striktne nechcela nič ukázať, pretože som sa bála, že budú to robiť ako ja. A to som nechcela, ja som chcela vždycky, aby každá tá jedna osobnosť bola úplne iná. To sa mi aj darilo v tom, že keď treba bol prieskum, že bolo jasne vidieť, že každý je nejaký, že používa iný jazyk, ináč ako vníma tú skutočnosť a to bolo ako pre mňa veľmi dôležité. No, toto sú také, to je všetko stará mama. Proste toto je napríklad tako, že fotografia, to som ja, kde vlastne, zrejme som o tom aj hovorila, že som sa vlastne tak nafotila, bo aj celkové boli tie fotky, fotografie, ale ja som to niekde pozahadovala, som videla veľa vecí, akože nemám. Ale som to dala všetko do pivnice a jedného dňa som zistila, že tam vylamali v pivnici dvere, a že všetky moje fotky sú rozhádzané a že z toho polovička akože neexistuje. Čo ako ma teraz akože mrzí, lebo nemám proste tie cykly v pochope. No tak to je napríklad akože, kde som vlastne tak nejako ako rozmýšľala o tom, že ako som sa nafotila ako taká baletka, ktorý v tom čase som mala taký pocit, že ten život tak ako pretancujeme, ako proste tá baletka, ktorá sme točí, čo bývajú tie porcelánové one.
a že vlastne je to také všetko veľmi jednoduché a vlastne to, že som si tú pančuchu dala na hlavu, bola vlastne ten opak toho, proste takého toho bátia sa samej seba, že čo vlastne bude ako ďalej a vlastne také tej cítila som to ako nejakú takú manipuláciu, že ja sa môžem stať niečím takým, že budem ja nejako manipulovať. A ja od začiatku, ako som učila, tak som si toto hrozne ako uvedomovala, aby som sa nestala takou učiteľkou napríklad. Aby som s tými študentami nejak narábala. A pritom je zaujímavé, že strašne veľa ľudí povedala, že ty si s nimi narábala ako s figurkami. A to si nemyslím vôbec, akože to tak ako bolo, ale naozaj to tak ako zvonku vždycky pôsobilo, lebo oni za mňou chodili ako také kuratá vždycky a vždycky sme išli spolu do cukrárne alebo niekde a dokonca si pamätám, že aj Tomá Stana sa vždycky pýtali, že preboha, že ako to ja robím vlastne, že aká koncepcia, že proste tak ako za mňou chodia tí študenti a im to baví, alebo čo. A on ako mladý ešte vtedy na šupke, tak mi hovoril, že on vôbec tomu nerozumá, že čo sa ho pýtajú a že akurát vedel povedať to, no my je tak venčíme psa. No a že vlastne oni ani vôbec nerozumeli, čo ja v tom čase chcela im povedať a že sa im to tak vyjavilo, že veľa neskôršie, keď boli starší, alebo keď už chodili treba na panu. No také, neviem, tu sú také rôzne ako cykly, všetko je to v takom trošku surrealistickom ladení, ale treba napríklad ako, kde už proste som aj objavovala iných fotografov alebo iné nejaké také vplyvy. No. Takže ono to len tak prebenené a tuto napríklad to už sú tie 70. roku, kde som začala proste s tou farebnou fotografiou ako. No a tuto napríklad akože som proste objavovala tú farbu, lebo vlastne všetci robili čierno-biele fotografie a ja som si strašne uvedomovala, že vlastne ja hrozne vnímam farbu a že proste som taký typ, že proste nejaké to estetické vnímanie vo mne je, že to proste mi bolo dané do vienka buď mojou mamou alebo čo, že proste vždy sme museli mať krásny čistý obrus a všetko bolo také ako týchto, sme museli byť vždy v vyčistených topánočkách chodiť a v krásnych šapočkách, takže to mi nejako tak proste ostalo, že aj dokonca moje deti mi za to vďačia, lebo môj syn mi hovorí, ktorý žije v Londýne a dlhú dobu ako bol sám, že si vždycky kupuje a kupoval živé kvety a vyraňakoval pri prestretom stole alebo tak, že sú to určité také ako rituály, ktoré si myslím, že tie by sa mali ako v tom živote nejako dodržiavať a že na tom som vždycky ako ja tak ako bola v osvete, treba v tej škole, aby sme si ako vedeli pochváliť jeden od druhého vzájomne alebo vzájomne si urobiť takú ako dobrú pohodu alebo treba ísť na moju chalupu, kde proste sme prežili veľmi pekné chvíle a chalupa sa mi proste zdala, do dnes na to spomínajú ako na niečo také legendárne alebo ktoré mi v živote veľa dalo. Takže vždy sa to spájalo s nejakým takže toto všetko ako proste ja som vručne vyrábala, pritom je to naozaj ako taká formálna vec, ktorú dneska, keď šťuknete vlastne na Photoshope, tak proste urobíte za sekundu. Ale ja som to v tom čase vôbec netušila, že vlastne nejaký počítač existuje. A som to nejako tak ako keby predzaznamenávala proste to, že proste toto príde. Ale možno nikdy by som na to neprišla, keby som nebola ten typ, že som strašne veľa musela robiť aj iných vecí. Čiže napríklad som fotila obrazy, aby nejaké peniaze som mala, aby som uživila rodinu. Tak tam som sa dostávala do rodiny výtvarníkov, kde
som potom strašne na tom bazírovala, aby to, čo som odfotila, aby perfektne ako vyšlo, takže som chodila do tých tlačiarní. A vlastne v tých tlačiarniach som pochopila, že proste ten obraz sa dá rozkladať, že to není len proste akože proste ako ten prvoplánový nejaký ony, a to mi ti hrozne dalo. Takže ja napríklad som presvedčená o tom, že proste každá práca, alebo každý nejaký deň, ktorý vlastne človek ako zažíva, tak musí ho nejakým spôsobom ako prežiť. Alebo tak nejako by som povedala, lebo ani jeden není ako zbytočný. A preto aj často hovorím, že čo je hrozne dôležité ako v živote, vedieť počúvať. Lebo mladí ľudia nechcú počúvať chlúbcov, lebo realizovať, ale nechcú počúvať nikoho ako. Ale pri každej príležitosti, ktorá sa vám v podstate sa zdá, že ani nie je dôležitá, tak je veľmi dôležité počúvať, lebo vždycky tam proste môžete nájsť taký moment, od ktorého sa môžete odpichnúť a môžete to potom zasadiť do toho svojho reálneho života. Takže to hovorím boli tomu, lebo si, myslím si, že ste tu študenti a často toto podceňujete a potom sa dostanete do konkrétneho života a neviete vlastne s tým svojim vlastným umením, čo máte robiť. Pretože zrazu máte pocit, že na čo som to robil celú školu, keď to vlastne nikto nechce, alebo kde to mám vlastne ako posúvať, ale posúvať sa to dá všade. To je len o tom, s kým sa stretávate, v akom okolí ste, ako počúvate tých ľudí a ako na nich ako reagujete. Takže toto bolo také obdobie, môžeme ísť ďalej, lebo to je to len také ukážky sú. No, lebo toho ja mám strašne veľa, takže to sú len také výbery. No a toto napríklad akože bolo zrazu tých 70. rokov, keď som zrazu sa tak ako utopila v tom experimente. Že síce boli to také nostalgické fotky, ale v podstate ako keby som len ikonizovala niečo. Ikonizovala som samu seba a zrazu ako som mala pocit, že som ako padla sama do vlastnej pasce. A potrebovala som sa ako bolo obdobie, kde som sa potrebovala z toho dostať von. Takže vlastne som mala takého kamaráta, ktorý vlastne ma modeloval do takú sochu, tak som vlastne vytvorila taký cykluch, kde som vlastne chcela samu seba oživiť. Ako urobiť zo seba takého ako nie tú sofistikovanú osobnosť, takú tú sochu, lebo všetci ma tak vnímali ako nejakú krásnu, peknú sochu, ktorá možno je prázdna, ale neexperimentuje. Takže chcela som zrazu ako to preklenúť, ako dostať sa niekde iné. No, toto je treba taký ako portrét môj vlastný, kde som si proste dala ten závorček ako na hlavu. A to z toho dôvodu, že proste tu už som ako sa vydala a vlastne sa hovorí, že keď si tie vlasy ako skriete, tak sa vlastne zmení to vaše nejaké vnútorné poznanie. Takže ja tak symbolicky, nejak som sa vždycky tak ako vracala sama k sebe a rozmýšľala, že čo sa vlastne so mňou deje a kam vlastne ako idem ďalej. Tak to sú také ako. No a tu na napríklad ako, toto som ako nazvala také niečo ako čierna diera. Tu zrazu ako proste prišiel ten digitál, áno. A ja som ako s tým digitálom sa snažila ako proste niečo také vytvoriť, ale mala som pocit, že sa to ako keby prepadávalo do niečoho niedobrého, niečoho čierneho, ako proste, keď je nejaký smog alebo niečo. No toto napríklad ako je taký cyklus, ktorý v podstate hovorí o tom, že vlastne
taká inšpirácia toho celého bola v tom, že som chodila do Kaslu v tých rokoch ako na tie výstavy a tam som zrazu proste už začalo byť tak dosť veľa tých výtvarných vecí alebo neviem čo. A hrozne začala byť taká éra, že to, čo bolo vonku, tak bolo ako výtvarný obraz. A mňa vlastne strašne zaujala taká vec, že bolo napríklad 5 obrazov vedľa seba, normálne, ktoré sa premietali ako fotografie, ale na každom bolo niečo iné. A na to, aby to človek ako pochopil, musel si tam sadnúť a zrazu ako sama som pochopila, že človek môže vnímať aj 5 vecí naraz. Ako, že je schopný. Ako. A toto napríklad bolo také, že to som urobila to malým fotoaparátom, kde som vlastne sedela a rozprávala som sa s kamarátom o mojom psovi, ako, ale zároveň som si skúšala fotoaparát a mám to nahratý zvuk, tam by mal byť zvuk u každému záberu, ktorý on sa totiž hýbe. Čiže ako predstava na výstave bola taká, že každý jeden ten záber ako sa hýbal vlastne ako a zároveň tam vlastne ide iný zvuk. A chcela som tým vlastne povedať, že vlastne možno človek vnútorne prežíva, ja neviem, proste má nejaké pnutie alebo proste prežíva niečo pocitové, ale pritom ako navonok reaguje úplne iným spôsobom. Že vlastne viacero vecí vždycky premína sa vnútorne ako v tom vnímaní. A zároveň je to proste aj také trochu erotické. Čo vôbec ako v tom momente ma ani nenapadlo. No, toto môžete ísť ďalej, lebo toto je taký jeden ako cyklus, kde v podstate môj syn a aj môj bývalý manžel boli architekti a strašne veľa používali tieto všelijaké pravidlá. No. A vlastne som si uvedomila, že tá doba tak sa zrychlila hrozne, že dneska si kúpite fotoaparát a na druhý deň ho môžete zahodiť, lebo už je lepší ale iný. Čiže hrozne som chcela vlastne povedať to, že tie pravidka mi vlastne pripomenuli, že plné šupliky toho máme, ale že už v podstate to vôbec nepotrebujeme, lebo už dávno sa to robí všetko cez digitál alebo cez tie kompútre, sa ten priestor ako rieši. Ale čo nemôžete zahodiť, je vlastne ten prežitok a ten vnútorný základ toho zázemia, z ktorého vy vychádzate. Tak som to potom spájala vlastne s tou svojou rodinou, kde sa človek môže vždycky ako vracať. A to je proste taká vec, to je tá identita, ktorú každý, lebo proste sa strašne veľa o tej identite hovorí, že sa stráca identita, alebo ja neviem čo. Ale ja si myslím, že identita je v tom, že každý jeden máme svoju mamu, svojho otca a máme nejaké korene, kde sme proste ako jednoducho z toho vyšli. Aj keď tí rodičia môžu byť úplne iní, alebo zlí, alebo od nás odsunuli, ale proste to jednoducho takto je, akože takto je. Tak som to vlastne chcela o tomto niečom povedať, že sú to dve také veci, že je tu niečo, čo sa strašne hýbe a posúva a ide rýchlo, ale toto ostalo stále, že ten človek je len človekom. Že ten podstatný rys toho vnútra nám ostáva, že ten človek sa vlastne nemení. To je taká celá séria toho, kde vlastne to spájam s mojimi deťmi a proste s takými nejakými fotografiami, ktoré som mala v hlave a potom možno ich ďalej. Toto je vlastne tá spomienka na toho otca, ktoré som tam už párkrát spomínala, že vlastne on vždycky proste, keď ja som robila na textil niečo, alebo sa s tým zaoberala, tak on sa vždycky mnou inšpiroval.
On okamžite tam sedel ako a už vyrábal nejaké taštičky proste, ktoré napríklad tu sú, to sú takéto malinké taštičky, kde vlastne už bol ten monogram NH, potom tam je proste náš psík a proste tam je môj priateľ, ktorý išiel na vojnu. A proste samozrejme, ja som vždycky tomu môjmu otcovi hovorila, že otec, ale nerob mi to. On všade proste mi to NH tým svojim písmom ako napísal, ako. A ja hovorím, nerob mi to, lebo proste to nie som ako. A on mi hovoril, ako všetko je Milota Havranková. Čiže to je také proste toto stotožnenie sa s ním, s takým, s tou jeho odvahou a s tým, že proste on vlastne bol oveľa väčším umelcom ako som ja, pretože on už ani jednoducho to zbagrovali, ale teraz tam postavili nejaké škrenšelené sklené budovy. No a tu som chcela vlastne, že ten budovateľský motív, ktorý nám vtedy ako proste vtlkali nejako do hlavy, tak som sa chcela nejak s tým vysporiadať ako s tým obdobím, ktoré sa nedá reprodukovať, pretože musíte ho zažiť, keď žijete to obdobie. A strašne mi to ako pripomínalo celé to obdobie, dnešnú dobu, tú čínsku taštičku, tú budovateľskú blbosť, ktorá vlastne degraduje hodnotu. No a proste druhá vec tam bola taká tá kniha, ktorá sa nejakým spôsobom ako vytráca, ale vlastne ostáva tá väzba. To, čo to drží, ako všetko pochopí, že ani to obdobie, ktoré vlastne bolo, sa hovorí ako zlé, tak vlastne na niečo bolo dobré, lebo ja zase svojím spôsobom si spomínam na tú dobu tak, že keď človek má porovnať niečo dobré so zlým, tak vtedy je to fantastické, lebo má čo porovnať. Ale keď ste v tom slobodnom svete, tak často sa cítite v neslobode. Že my síce sme žili v neslobode, ale cítili sme sa slobodní, pretože sme mali tú ideu proste to zmeniť. Ale keď je zrazu akože žijete, všetko je slobodné, všetko môžete robiť, tak to nemáte s čím ako porovnať a tým pádom ako proste sa dostávate do takej dezilúzie, ktorá proste po tom období, keď sme tými štrngali tými kľúčikmi a potom sme proste prišli do tej reality, tak vlastne zrazu ako došlo k tej dezilúzii. Dokonca sa stala taká vec, že teraz ako natočili v Bratislave taký film, sa to volá Hrana. A je to o takom mladom hudobníkovi, ktorý v 20 rokoch spáchal sebevraždu, lebo proste podľahol drogám. No a bol to chlapec, ktorý bol dennodenne u nás. A bol výnimočne nadaný na hudbu. A moje deti boli tiež veľmi tvorivé, takže proste spolu ako ja som im dávala ten azyl a ten priestor, ktorý oni v tom svete nevedeli nájsť. A on presne ako mladý hudobník prišla proste tá éra z toho zahraničia a tie drogy sa predávali normálne na ulici, hoci kde. Takže oni proste mladí, 18-19 roční, proste je to fantastický film, strašne silný, teda to išlo na festival. A je to vlastne taký dokument, to je až zaujímavé, že toľko vecí vedeli nazbierať o ňom a tá hudba je neuveriteľná, ktorú on tvoril ako 18-19 ročný chalom. Takže teraz robia koncerty ako a je to zvláštne, že on sa v našej rodine pohyboval. Stále u nás bol a miloval to prostredie u nás. No a oni k nám prišli, tí filmári, že sa robí takýto veľký film o ňom. A proste tie moje deti ako spovedali, že proste čo, jak ho spomínajú a jak to bolo a ja neviem čo. A ja som tak stala bokom, lebo to bolo v mojom byte, ale to sa nedalo, to ja som musela do toho zasiahnuť a tiež rozprávať, lebo ja som to strašne prežívala, to obdobie s nimi v tej dobe.
No a je zaujímavé, že ja som pozval ma na ten film. No, moja dcera tam vôbec nechcela ísť, lebo pri mňa to bolo tak silné to obdobie, že to ani vidieť nechcela, lebo je to hrozne silný film. No a naozaj akože som bola prekvapená, že proste celú tú našu časť ako tam dali úplne kompletnú, je to štvrt film, čo my tam vyprávame, lebo zrazu z toho ide pozitívna energia, lebo ináš celý film je strašne destruktívny a strašne ako pesimistický. Takže prečo vlastne ja hovorím? Ja hovorím vlastne o tom, že chcem vám povedať, že čo vlastne tá fotografia je. Fotografia naozaj podľa mňa, ja to ja vnímam, je vlastne o tom živote, ktorý vlastne prežívate a viete ho dať vlastne takým tým prirodzeným spôsobom von, aby neniesol proste prvky z nejakej zlej stratégie. Pretože je to hrozne ako dôležité. Vlastne je dôležité pochopiť, že to vlastne celou tú dobu, čo sa vienuješ fotografii, kde akoby ten tvoj život sa v tej fotografii obrází, obráží, je reflektovaný, ale přitom jako stylově je o nějakých, ta fotografie je o nějakých 10, 15, možná 20 let předtím, co se jako objevilo až daleko později. No. Od samého počátku, od těch prvních, jakoby teda se... Lebo ty moje fotky nikdo nevedel prečítat, jako, že vždycky jako podali, je, aké to je, lebo je to velmi vizuálne a neprijalo to mě vlastně v období konceptu, keď vlastne v tom 91. vlastne vznikla fotografia ako na našej katedre, tak vtedy absolútne proste všetci opustili niečo vizuálne ako a všetci robili koncept. A proste niekedy to boli veci, ktoré vôbec neboli, proste musel tam byť nejaký traktát, aby vôbec ako ste z toho mali nejaký ako koncept. Ale ja si myslím, že práve tá fotografia je na tom obraze, že ona musí hovoriť to čo prežívate a čo je vlastne vizuálne, lebo vlastne ten svet je vizuálny, vy stále vidíte nejaký obraz. No toto sú také ako nejaké mutácie, nebudem to, lebo to už možno aj unavuje vás. No Ramka toto chodí ďalej, toto je taký cyklus, kde napríklad ja som odišla zo školy, áno, a ja som proste strašne prežívala také niečo, že Bože moje, ja odídem zo školy a že nemôžem to zastrešiť, ako. A to sa nedá zastrešiť mladých ľudí, ako. Ale ja som proste tú takú zodpovednosť nejakú vnútornú, ako cítila a vlastne toto je taká kvapka mlieka, ktorú ja vlastne akože chcem proste nejakým spôsobom ako tomu pomôcť nejak alebo niečo, ale pritom je to vrúbte, lebo vždycky proste niečo umelé tu bude ako proste tú nebezpečnosť tlačiť. Čiže takýmto spôsobom som to chcela vyjadriť. No a myslím, že tu na to nejako končí, ale to som sa sťahovala z toho môjho domu, tak to je vlastne to, čo ona tam čítala, že v tej skrini, čo sa odohrala, lebo ja naozaj ten pocit som taký mala, že vlastne ako tá trojdielna skriňa, to máte ako trojjediný, áno, a že vlastne som sa pohybovala niekde v nejakom prázdnom priestore, kde mne nikto nič nedával, ako. Že naozaj ako proste som musela byť asi hrozne silná, aby som to dokázala vôbec ako ustáť, ako. Lebo tú satisfakciu človek hrozne potrebuje, ako. A vlastne tie kvetinky, ktoré sa tam akože objavujú, tak mne veľmi často sa stávalo, že mi ľudia nosili kvetinky. Že nebolo zvykom, že keď boli diplomovky alebo tak, tak mne donesli kvety študenti.
ako a to bolo také, ja neviem, až ja som sa necítila dobre voči tým druhým, ako. Takže... Takže tu na to niekde končí a teraz už samozrejme akože mám veľa iných nových vecí, ale to som vám ako nedomiesla. No a keď by ste chceli aspoň trošku vidieť niečo, no tak ako teraz mám tu výstavu tam, tak sa tam môžete práve pozrieť. No, ďakujeme za tohle to, pretože to je tahle procházka mým životem, jestli jak mohu říct, byla vlastne bezvadným vyvrcholením jako by toho povídání o tom, co jsme se seznámili s tebou, tak nechci obecně, tak jsme to prošli opravdu. Tak moc děkujeme za to. Či lidi, kteří jsou pro vás nějak to významní, fotografové vlastně mladí. Je to odsud, že? Ne, jestli vás vlastně zajímá nějaká jako mladá tvorba, a jestli... No samozřejmě, že má to zaujímá, ale například já jsem přesně ten typ, který vám to nikdy jmenovat nebude. Pretože ja to nedokážem proste ako, pretože ja to vnímam úplne iným spôsobom a viem, keby napríklad ako ste išli so mňou na nejakú výstavu alebo ja neviem čo, tak vám viem povedať názor, že čo proste si myslím alebo ja neviem čo. A že by som teraz ako vymenovala troch, ktorý by akože nejak prezentovali, no reprezentovali ako proste to, čo ja si pod tým predstavujem, tak to asi odo mňa ťažko môžete dostať. Pretože mňa sa často pýtali treba znátkať na tých študentov, ktorý som mala treba znátkať, ja neviem na to nastáva, ale viem čo, že proste čo si ako o ňom myslím, ako o výtvarnú, alebo ja neviem čo. A ja som na to odpovedala, že neviem, ja zaujíma ten človek, že nezaujíma ma tak ten obraz, ako ma zaujíma on, aký je. A poznám ho, viem, ako rozmýšľa, ako. A nedá sa to ako proste nejak klasifikovať, lebo samozrejme, že môže mať nejaký subjektívny názor, ako má to, ale nemôže byť vôbec smerom taký. Že treba napríklad, keď ako vidím jeho tvorbu, tak myslím si, že najkrajšie ako naozaj a najsilnejšie to obdobie, ktoré ako robil, tak boli proste tie jeho akty, ktoré robil takým svojským spôsobom. Ale už treba napríklad ako, že potom robil takéto obdobie v tej prírode. A už tie veci ako proste samozrejme, pre ňoho samého, ako pre človeka, to strašne veľa dávalo, pretože on už proste sa dostal do iných životných situácií, kde strašne rád chodil na ryby, do prírody alebo ja neviem. A není to dôležité, aby on urobil nejaké super veci a porušil dopredu. Že ja to nepovažujem ako že dôležité je, jak ten človek vnútorne ako rastie a jaký vôbec sa stáva voči tomu okoliu. Samozrejme, že tá tvorba, ktorú ako robí, tak je zrkadlom toho. Ale neviem, či moja tvorba je nejaká taká geniálna, že to môže niekomu niečo povedať. To záleží na tých ľuďoch, ktorí to buď príjmu, alebo to nepríjmu. Ale pre mňa to vôbec nie je dôležité. Pre mňa je dôležité to,
že viem, že proste už som není tam, kde som bola na začiatku a že viem vlastne proste dneska vo svojom veku, že nikto ma nemôže zaskočiť nejakou otázkou alebo niečím a že viem, že prečo som to robila, na čo som to robila a že viem, kto som na odpovedný. Takže o tom to je a že vôbec tá tvorba je o tom, aby sme my boli nejak vnútorne silní. A keď niekto prežíva nejakú tragédiu alebo ja neviem čo, a navodom môžete povedať, že tá tragédia môže vyvolať nejaké fantastické obrazy alebo ja neviem čo, tak môžete povedať, že návod, že toto je super, je to silné. Ako, a vplýva to na mňa a môže, proste môže mi to niečo dať a môže o niečom ako rozmýšľať. A druhá vec je taká, že ja som o tom presvedčená, že človek, keď žije v nejakej dobe, ako, tam nikdy nevie, čo žije. Momentálne nevieme, čo žijeme. Ako. My to zhodnotí len čas. Ako. Vždy to aj zhodnotil čas. Preto je hrozne dôležité sa učiť vlastne od tých mŕtvych ľudí, alebo od tých, ktorí už tu nie sú a ktorí ako nám zanechali nejaký odkaz, lebo tam je to vyselektované, tam to už proste je vyselektované na tie hodnoty a môžete si ich vy z nich čerpať. Ako. Ale keď žijete ten momentálny život, tak je to len o boji, o ťažkom boji o seba. Ale budem rozmýšľať, že o tom, keď tú otázku ste mi dala, že kto z tých troch by bol taký, akože... No, šikovne si to řekla, pretože bys třeba musela říct, že ti nikto nezajímá a to si neřekla, co je věci zbožená. Ale ja som, něco se mi honilo hlavou a sice, že máš spoustu žáků, absolventů, taky nějak vzkaž, že ať už koukají něco o tobě napsat a dá to dohromady, protože jinak to uděláme my, opravdu třeba já, a to by byla ostuda. A hlavně by to nebylo tak... Ne, to je také zvláštné, že prostě oni ma tak berou jako za jedného takého, jako keby som byla v jejich věku a jo, tak bezprostředně, že vlastně jako mají taky pocit, že na to ani není třeba. Takže... Neviem, či to treba, alebo netreba, ale tak neviem, no. To tiež musí niekto iný povedať, ale nemôžem tak povedať ja. Ja len možno mám taký pocit, že by som si to mala dať nejako dokopy, ale to je všetko. No jo, procházet vlastním životem, to není nic moc, to by si tam nebolela hlava. Ale tak zase, ja zase nejsem taký tým, že by som sa sám seba zničila, ja som prišielný optimista. A mám tie energie, myslím si, že až sa to hrozí, že mám toľko veľa energie, že ak to so mňou bude, že už budem taká stará, nebudem vedieť COVID, ale určite už budem nejaké rúžové peráte si dávať do hlavy. Ako. No. Otázky. Já jsem chtěl poprosit i z ateliéru reklamní fotografie, tady je aplikované, jak se to dál tam píše, pro názvu, jestli bychom se na chvilku mohli přejít s těmi, co tu jsou, a jdou zítra na ten workshop, jenom na pár minut dole. A jinak teda děkujeme, bylo to krásné a jsem rád a děkuji znova paní Vartecké. No ale já vám můžem povedat, že já prednášky vůbec nerobím a mi vám nikdo nezve, že to je moja prvá prednáška. No ono bylo legrační, ono bylo velice legrační a to teď už to můžu říct, že... Ale pokaždé si myslí, že to ani neurobím, ale... Jsem tady trochu klepala, bála se a říkala, že má hrozný strach z toho, co tady bude říkat. Přijde vám to normální? A zase akože až tak nie, ale na druhej strane som taká strašne roztržitá. Ako, že keď napríklad ako sa sústredím na niečo, tak potom neviem ako proste rozmýšľať tak technicky.
že som stále ostala trochu taký technický antikvárom v určitých veciach, takže využívam tých mladých na ľudí na to, že poďte mi to ukázať, lebo nechce sa mi o tom rozmýšľať. Že to je skôr taká lenivosť alebo taká roztržitosť, že sa človek nechce už na všetko sústrediť. V každom prípade moc ďakujeme a dôfam, že ešte jednou.